Je už ráno, stávaj, Micka, Picka, poďme, stávaj, už je ráno, musíš ísť do školy. Ale škoda, napapaj si, ja ti zatiaľ zbehnem po školskú tašku. A ako si sa dneska dohodla s mašličkou? Dneska po ňu idem ja. Fajné, mamina. To som rada. A Micka sa vybrala za svojou kamarátkou, aby spolu išli do školy. Tá taška je ťažká. Ahoj. Ahoj, ideš do školy? Áno, počkaj chvíľočku. Dobre. Maminka, vieš, ja sa bojím, že ma tam niekto nebude mať rád. Jedine, ak tak Micka. Ale neboj, všetko sa na dobre obráti. Ahoj. Dobre, ahoj. Tak poďme. Dobré ráno, pán učiteľ. Dobré ráno. Ospravedlňujeme sa, že sme prišli neskoro. Micka, zas neskoro. To čo má znamenať? Zapisujem ťa do triednej knihy. Len toto nie, prepáčte mi to. Už sa to viac nebude opakovať. To mi vravíš stále. Zápis do triednej knihy. A viac nerozumiem. Sadnite si do lavice. A deti sa postavili do radu, aby sa ospravedlnili pánu učiteľovi, že si zabudli zošity. Pán učiteľ, prepáčte, zabudol som si zošiť doma. Fajn, tvoja vina. Nebudeš mať kde písať. Deti, všetci ste si tu, čo ste v rade, zabudli zošity? Áno, prosím. Áno, prosím. Fajn, vaša vina, nebudete mať kde písať. Sadnite si. My dve sa stretneme po škole. Ahoj. Ahoj. Po nohách. Áno, prepáčte. Takže, deti, otvorte si zošity a ideme si povedať príklady, ktoré dneska vypočítate. Kto vypočíta rýchlejšie ako druhý, ostatní spolužiaci a bude to mať správne, dostáva jednotku s hviezdičkou. A pokiaľ to bude mať aj pekne napísané. Tak čo, Mašlička, páči sa ti táto škola? Prepáč, ale nechápem tomu. Páči, ale nechápem tomu, prečo tá sivá mačka na mňa stále zazerá. To si nevšímaj, ona je ku každému odporná. Haha, toto bude pomsta. Nuda. Ja to budem mať určite správne. Joj, ty bifloš. Už sa teším, ako budem plniť svoj oheň. Dúfam, že nám nedá také ťažké príklady. Ja to budem mať určite správne. Len ty. A takto sa učia naši žiaci spolu s prísnym učiteľom. O hodinu sa bude končiť vyučovacia hodina, oznámil učiteľ. Nebudem vás tu prekrykovať. Stíšte sa. Je vyučovacia hodina. Takže prvým príkladom je 25 krát 2. Áno, Mašlička, ty sa hlásiš. Odpovedaj. Je 50. Správne, dostávaš jednotku s hviezdičkou. Ďakujem. Skoro som zabudol. Poď, idem ťa predstaviť idem novú žiačku, teda teba, Mašlička, predstaviť žiakom. Porozprávaj nám niečo o sebe. Ahoj, ja sa volám Mašlička a som tu nová. Bývala som na ľudskom svete. A bolo to tam zle. Tak mi mamina povedala, že sa presťahujeme do mojej rodnej zeme, čiže tu na. A ja som rada, že budeme aspoň my, kamarátia. Ale ja som myslel niečo, že ak máš obľúbenú farbu, predmet a tak. Nie takéto veci, ktoré nás nezaujímajú. Dobre. Tak dobre, no. Moja obľúbená farba je fialová a zelená. Môj najobľúbenejší predmet je matematika a telesná výchova. Mám rada zviera, opice a mačky.
len niektoré mačky. Moje najobľúbené miesto je škola a fitnessko. Že škola, počul si to? Toto decko ideme zmlátiť po škole. Už som sa s ním dohodla. Fajn. Deti, končí sa vyučovacia hodina. Ďakujeme ti, Mašlička, môžeš si sadnúť. Na budúcu hodinu si prebereme ďalšie príklady. A viete o tom, že už je koniec vyučovania. Nemáte ďalšie hodiny. Dovidenia. Mašlička, prestaň. Prepáčte. Dovidenia, žiaci. Dovidenia. A Mašlička sa vybrala domov, no nevedel, čo ju čaká. A hneď za ňou sa vybrali ďalší zlí spolužiaci, ktorí na ňu, Makajte vy pomalí psi. ktoré na ňu chystali preč. Och, môj Bože. Už sa teším, ako ju zmlátime. Aj ja. Cik-cak, cuk-cak, cikarararúra, cik-cak, cuk-cak, turarararú. Vy pomalí psíská. My tu môžeme dostať? Potom zavolám. Mašlička. Čo ty? Tunak? Ahoj, ja som sa s tebou len chcela zoznámiť. Volám sa Mačka. Sivá mačka Kvietoček. Ja sa volám Mašlička. Budeme kamarátky? No jasné. Kamo? Diela. Áno. Poďme na to. Toto sú moji kamaráti a chceli by sa s tebou taktiež zoznámiť. Ja budem mať veľa kamarátov. Tak ako sa voláte? Ja sa volám Bezdonča. A ja Vlkoč. Pekné mená, musím povedať. A čo teraz? Ja len som ti chcela predstaviť mojich kamarátov a predstaviť mňa. A povedz, čo rada robíš? Či mlátiš tako, alebo sa s ním hráš. Ja sa rada bavím so litospäčokmi, tými mini plišáčikmi. A maminka mi ide kúpiť za 100 litospäčákov jedného veľkého plišáka, ktorý je veľmi drahý. Za 100 litospäčákov. OK, ale máme pre seba nemilé prekvapenie. Prečo nemilé? Pretože ťa ideme zmlátiť. Ale deti, buďte ticho. Oni majú radi mlátenie. Vidím tam potok. Veľký potok. Idem sa tam umyť. Ideš so mňou? Prosím, Mašlička, ja sa bojím. No tak dobre. Dobre. Mlátime ju zajtra. Au. Kde som to? Hariraririrara. Učiť ma to baví. Mašlička? Pán učiteľ. Čo sa ti stalo? Hodila ma tamica, či Kvietoček, či jak sa volá. To kto je? Taká sivá mačka, ktorá je veľmi zlá a smeje sa. Tak. Aha, a prečo? Ja neviem. Kde bývaš? Litospäčka 355. Dobre, poďme. Mami. Kde si bola tak dlho? Vieš, aké som mala od teba strachy? Maminka, prepáč, ale mňa jedna mačka zhodila do potoka a vytiahol ma len pán učiteľ. Joj, a ktorá mačka? Pôjdeš zajtra so mňou do školy. Ukážem ti. Dobre. Chýbala si mi. Aj tak prvý deň to bol dobre celkom. Ale čo bude na zajtra? Už choď spinkať. Počkaj, dám ti dole.
Maminka, A ty sa spustil lejať. maminka, vieš, že ťa mám rada? A ja teba. Dobrú noc. A takto sa skončil ďalší deň. Na druhý deň Micu vyhodili zo školy a Mašlička si iba uľavila.